Čaute ľudia, vás vítam u nového videa z Pets Go. Dneska budem robiť taký menší opening, ale čaká nás tu dobrý God Potion, z ktorého dúfam, že padne huge. A môžeme ísť na to. Tak. Môžeme kliknúť. Keď som nedomyslel, tak dáme jedno. A ideme hneď na toto. Ja som to pokazil. Dneska je to sa mnou zle. Si tu potrebujem spraviť. Tak. 25 a jeden si okliknem tak. Spravím takto. Dúfam, že niečo padne. Nie. Dneska to bude iba taký krátky opening. Nič také. Ale môžem si ešte spraviť jeden. Like Potion. Takže dám si aj Blazing Dust, tento. Ideme ďalej. A zase nič. Tak teraz otvoríme toto a toto, takže to máme 3,5 miliónov lak plus. Nic z toho bohužiaľ. Tak. Nič. Z týchto normálnych bohužiaľ nič. A teraz asi sa môžeme vrhnúť ten God Potion, ale najprv si tu spravím pár týchto Luck Potionov. Pomarančné, šajné, ešte vytahnem max. A myslím si, že môžeme ísť na to. A ja sa teraz veľmi modlím, aby padol huge. Musí padnúť huge, proste. 3. Tak. Na to. Prosím, huge. Huge tam není, bohužiaľ. No nič. Bohužiaľ. Môžem ešte otvoriť túto miliónkové. Tak a ukončíme to 50 000. Keď bohužiaľ nič. Ani z God Potionu, ani z ničoho. Čakal som to oveľa lepšie. Ale bohužiaľ nič. Tak u ďalšieho videa, čau.
Viete.